Zásadné zmeny sa dotknú najmä tých, ktorí pravidelne prekračujú hranicu, tých tzv. pendlerov. Doposiaľ títo mali výnimku aj z testovania, aj z registrácie podľa platných rakúskych pravidel. Bohužiaľ toto sa mení a od 10. februára, ako ste povedali, od stredy budúceho týždňa sa budú musieť pravidelne nechať pretestovať. Môže to byť antigénomy aj PCR testom a takisto budú ďalej podliehať registrácii podobne ako všetci ostatní, ktorí na územie Rakúska prichádzajú. Čo zostáva zachované, to je tranzit, takisto nákladná doprava, stále je možnosť vycestovať na letisko, tam ale odporúčame vedieť dokladovať, že človek naozaj ide napríklad niekoho vyzvihnúť na letisko alebo sám odlieta, to znamená mať pri sebe letenku. Ideálne je sa registrovať aj v rámci formulára na letisko.mazv.sk, ktoré je trojazyčné a ktoré umožňuje sa potom následne vrátiť tým, ktorí odchádzajú na letisko niekoho zaviesť bez karantény na územie Slovenska. Aj občan, bežný občan Slovenska, ktorý nepracuje v Rakúsku alebo tam neštuduje, musí skončiť v karanténe, ktorá je už v prípade Rakúska teraz 14 dňová ak si dobre pamätám, čiže sa trošku rozšírila, podobne ako sme toto rozšírenie ohlásili aj my. Veľmi podobne je to je v Českej republike. Takisto registrácia ako v prípade Rakúska, takisto povinná karanténa. My sme mali pomerne horúce diplomatické linky. Aj samotná Česká republika a takisto Rakúsko si že najmä pokiaľ ide napríklad o našich zdravotníkov, ktorí pracujú či už v Rakúsku alebo v Česku, práve tí turnusoví zamestnanci týmto budú najviac postihnutí. V prípade Česka, to sme ešte nepovedali, takisto platia výnimky pre tých, ktorí sú zamestnaní v Českej republike, napríklad aj pre našich študentov. Akurát, že v pri týchto výnimkách je stále potrebné dodržiavať všetky tie pravidla, ktoré si Česká republika stanovila. A okrem iného tam spada aj tá potreba nevyhnutného pretestovania sa. A to platí pre všetkých, okrem týchto výnimkárov, ktorí napríklad opustia Českú republiku na viac ako 12 hodín. Čiže je to naozaj veľmi prísne. A my všetci dúfame, že Slovensko sa z tej tmavo-červenej farby dostane čím skôr do tej aspoň svetlo-červenej, aby sa tie podmienky trošku uvoľnili. Dôležité upozornenie, v prípade Rakúska ešte nemáme 100% istotu, že budú uznávať aj tie naše, také, ktoré sa dá spraviť v momkách. V tejto súvislosti som zase doniesol niečo iné. Toto je preklad tlačiva, ktoré je v rakúskej vyhláške. My tento preklad dáme kolegom na Úrade pre verejné zdravotníctvo, aby informovali naše momky, že ho treba potvrdzovať v Nemčine alebo v Angličtine. A s tým potom, verím, bude možné prichádzať na územie Rakúska. O tomto samozrejme ešte budeme informovať. V prípade Česka tam zase máme nerecipročný prístup, čiže inak povedané, my české antigenové testy uznávame. Čiže ak niekto sa vracia napríklad z Prahy, stačí mu prísť s negatívnym antigenovým testom, nie starším, ako 72 hodín. Česká republika, bohužiaľ, naše antigenové testy ani po pol druhá mesiaci, ako sa snažíme túto možnosť dohodnúť, zatiaľ neuznávajú. A obávam sa, že v prípade potreby vycestovania do Česka to bude musieť byť len s PCR testom a treba už počítať teda od zajtrajšieho dňa aj s karanténou.